Dobrý deň, som Marka Staviarská, som šéfredaktorka časopisu Šikovníček a rada by som vám ho dnes predstavila, niečo vám o ňom porozprávam. Časopis Šikovníček vychádza od roku 2000, čiže na budúci rok bude mať svoju štvrťročnicu, 25. rok, tento rok oslavuje 24 rokov. Ja časopis šéfredaktorujem posledné 2 roky, je to druhý rok a predo mnou to šéfredaktorovala pani Viera Dobiašová, po ktorej som vlastne to prebrala, z čoho som bola na začiatku veľmi nervózna, lebo to bola pre mňa veľká zodpovednosť, lebo časopis sa mi páčil už predtým a keď ma oslovili, aby som robila šéfredaktorku, tak som si hovorila, a zvládnem to ja. Tak dúfam, že moja snaha teda nevychádza na zmar a že pokračujem v tradícii Vierky Dobiašovej, bývalej šéfredaktorky. Takže časopis je pre detičky od 4 do 8 rokov, plus minus samozrejme nejaký ten rôčik. Má taký podtitul, že je pre všetky hravé a zvedavé deti. A je to tak, lebo vlastne Šikovníček je vlastne určený pre zábavu, ale aj také maličké poučenie, občas veci ukážeme. Takže v časopise máme také základné rubriky niektoré, ktoré vám dnes ukážem, ale tiež aj niekedy špeciálne, ktoré sa nám zdá, že by mohli byť akurát aktuálne. Máme tu taký hlavný komiks, je to o Filipovi a Ele. Oni sú takí hlavní ako keby hrdinovia celého časopisu, ktorí deti sprevádzajú tým časopisom. A vždycky na začiatku je tu krátky komiks o nejakej aktuálnej téme. V májovom čísle sme riešili Deň rodiny a tak sme rozoberali, alebo teda v malom skeči vlastne priniesli čosi o rodine práve cez Filipa a Elu. Obľúbenou rubrikou je napríklad rubrika Čity, v ktorej spolupracujeme s aplikáciou Rytmio, kde vlastne oni nám v spolupráci s nimi vlastne nám poskytnú text a obrázky ilustrátorky Larisy Kulik. A čo je zaujímavé na tomto texte je, že keď si vlastne načítate tento kód a otvoríte aplikáciu v telefóne. Telefón môžete odložiť vedľa časopisu, nemusíte ho mať až tak strašne blízko, ale tak, aby vás počul, pretože keď budete dieťatku text čítať, alebo keď si bude dieťa čítať samo, tak tie zvýraznené slová alebo zvýraznené časti vied, keď prečítate, tak vlastne aplikácia prehrá buď melódiu, alebo smiech, alebo nejaký zvuk, ktorý sa týka textu. K tomuto textu vlastne neskôr patrí aj kvíz na pochopenie toho textu, aby si dieťatko vlastne osvojilo ten text, alebo teda premýšľalo o ňom, čo čítalo s rodičmi alebo s dospelákmi a vyrieši si k nemu tajničku. Samozrejme môže sa zapojiť do súťaže vždycky máme kopec. A patrí k nemu vymaľovanka, ktorá tuto už je vymaľovaná, pretože ja mám doma takých 3 malých testovačov svojich vlastných, ktorí mi pomáhajú zisťovať, či tie úlohy v časopise sa deťom páčia alebo nepáčia. A tak vidíte, tam tá omaľovanka sa páčila, tuto je neomaľovaná. Takže ďalšou rubrikou je Mravčeková školička. Tá je zväčša pre menšie detičky. Tentokrát sme riešili písmenka, kde si ich mohli precvičiť písaním, ale aj básničkami na každé konkrétne písmenko. Ako vidíte, tak už sme boli na konci abecedy. Od septembra budeme riešiť nejakú inú tému. Ďalej je to hlavičkový telocvik pre mravčeky. Zase tie mravčeky sú vlastne tie menšie detičky. Tu sme mali tému hasičskú, policajnú,
s malou vystrihovačkou, s takými jednoduchšími tvarmi, aby si detičky mohli vystrihnúť. Niekedy máme špeciálne rubriky. Tuto sa nám páči ilustrácie vlastne ilustrátorky Zuzky Hrabčákovej, ktorú sme poprosili, aby nám urobila takú májovú rubriku, kedy sa sadí zeleninka a aby sme si osvojili, aké druhy zeleninky poznáme, ale aj čosi o tom, že kedy vlastne tú zeleninku možno dať do zeme, zasadiť ju. Maličké poučenie cez hru a zábavu, cez rôzne úlohy. A potom sú to rubriky ako Sloníková škola, ktoré sú už pre väčšie decká, pre sloníky, a v nej rozoberáme všeličo tiež zaujímavé. Tamto to boli múzea, ale tuto sme mali napríklad v júnovom čísle robotov a toto tie spomínané múzea, to sú všelijaké hľadačky, básnička, bludisko, aby bolo čo aj prečítať si, aj vylúštiť. Hlavičkový telocvik pre sloníky, zase teda pre trošku staršie detičky, tých úloh je viac, sú trošku komplikovanejšie, všelijaké vymerovačky podľa čísel, doplňovačky básničkové. Opäť sme riešili rodinu, lebo to bolo to májové číslo. Ale tuto napríklad v júnovom čísle máme Vincenta van Gogha, ktorý teda maliara, a podľa neho si mohli skúsiť deti namaľovať svoj vlastný autoportrét, ale aj nájsť treba rozdiely tuto v slnečniciach. Ďalšou rubrikou, takou stálou, je maľované čítanie. To je tiež obľúbené. Sú tam veľké písmenká, sú tam obrázky, ktoré pomôžu deťom vlastne prečítať ten text, aby sa aj zabavili. A veľmi obľúbená rubrika, aspoň teda nie u mojich detí, ale všeobecne obľúbená rubrika je Nezmyslovo, kde na obrázku vlastne s nejakou témou, tu boli hasiči, hľadajú sa nezmysly. To je taká zábavná strana väčšinou. Tiež stálou rubrikou je vystrihovačka. Tuto je vložená nie úplne v strede, pretože v poslednom čase máme stredovú dvojstranu venovanú rôznym plagátom. Tuto to boli napríklad bylinky a mali sme aj takýto knižný kalendár, kde si decká mohli dopísať knižky, ktoré mali prečítané, ale aj mapa sveta napríklad. Ale vieme ich využiť aj trebárs ako takú zdvojenú vystrihovačku. Toto boli čapice na oslavy, takéto zábavné. Takže ak sa vyberie teda ten plagát, tá vnútorná dvojstrana, tak za tým je vystrihovačka, ktorá sa tiež potom pohodlne dá vybrať. A tu vám ešte ukážem na konci, ako sa dá spraviť. Peknou rubrikou sú logo úlohy, kde vždycky riešime nejaké písmenko s logopedičkou Lenkou Kačmárovou, ktorá pripraví vždycky cvičenia k tomu písmenku, básničku k tomu danému písmenku a detičky prejdú bludiskom, kde sa vlastne slovíčka s týmto písmenkom vlastne nachádzajú a ak ho vyslovia správne, tak sa dostanú až do cieľa. Takže to boli logo úlohy. Relatívne novou rubrikou je rubrika Poď von, aby sme sa dostali trošku aj von, aj teraz, keď prichádza leto. Tu naša jedna z prispievateľiek Zuzka Kostelná vlastne vždycky prispieje zaujímavou nejakou hrou na vonku. Tuto to boli na vtáčie hniezda a doplnili sme to ešte takouto skladačkou papierovou. Keďže vlastne šikovníček je tlačený na relatívne hrubom papieri, ktorý sa dobre strihá, dobre lepí, tak radi vlastne používame hoci kde, nielen na vystrihovačkových stranách, takéto maličké vystrihovačky. Rubrika Kuk do novej knižky je aj moja obľúbená, lebo sem môžem prinášať
informácie o aktuálnych, nových, krásnych detských knižkách. Strašne sa snažím, aby to boli knižky slovenských autorov, autoriek. Tuto napríklad Zuzky Štelbaskej, knižočka, jedna z najnovších. A používame tam vlastne ilustrácie z daných knižiek a tiež o tú knižku potom samozrejme súťažíme. Tiež relatívne nová rubrika Domáce zlatíčka. Opäť prispievateľka naša Zuzka Kostolná, ktorá vlastne aj fotografuje sama tie zvieratka. Musíte uznať, že teda pekne toho zajačika zachytila. Tiež s malou úlohou, napríklad tuto nájdeme rozdiely v zajačikoch. Tu sa detičky dozvedia, ako sa starať o takého domáceho maznačika, čo všetko potrebuje, aby bol šťastný a spokojný. Rubrika Keď vyrastiem, budem je vždycky o nejakom inom povolaní. Tuto to bol lesník a lesníčka, vždycky sa tam nachádza nejaká malá pásnička, aj sa mi to rimovalo. Treba hľadanie rozdielov a tuto, ktoré zvieratka patria do lesa, zisťujeme. Ale sú to samozrejme rôzne povolania. V júnovom čísle to bol napríklad šoférka s takýmito krásnymi ilustráciami a rôznymi úlohami a tiež malou vystrihovačkou. Tuto sme mali tiež takúto špeciálnu rubriku Záchranná stanica, ktorá bude na striedačku s domácimi zvieratkami a budú to rôzne príbehy tej záchrannej stanice, alebo už aj sú teda. Tuto deti stavali vlastne veľký hmyzí domček, čo následne vlastne je ukázané aj v obľúbenej rubrike Šiko dielnička, kde vždycky prinášame nejaké iné nápady. Tentokrát, ako vidíte, to bolo prepojené s tým hmyzím hotelom. Ako si taký hmyzí hotel aj doma vyrobiť. V májovom čísle to bolo aktuálne kvetinky pre maminky, alebo takéto s drôtikov rôzne zvieratka, všeličo možné. Táto Šiko dielnička, tá sa dá nájsť potom aj na našom Facebooku, aj na našom Instagrame, kde vlastne je presný postup vlastne tých rôznych nápadov, ktoré sa tam dajú vyrobiť, alebo tiež vystrihovačky sa tam nájdu, alebo môžete tam nájsť vlastne aktuálne veci z aktuálnych čísel, z aktuálnych časopisov. Takže aj Facebook, aj Instagram. Túlavé topánky Kocúra Mila a myšičky Myšky je komiks, ktorý začal tým, že Kocúr Milo chcel cestovať po svete. Stretol myšičku a strašne rozprával, že chce cestovať po svete, ale nakoniec zostali teda iba na Slovensku, teda iba. Milo zistil, že aj na Slovensku je čo bádať a tuto boli na Mohyle, ale v každom dieli sa nachádzajú v inej časti Slovenska, cestujú po tom Slovensku. A Kocúr Milo je aj vtipný. Takže snáď sa aj zasmejú detičky. Tiráž venujeme v poslednom čase minigalérii, kde nám deťurence posielajú takéto krásne svoje všelijaké výtvory. Tiež tam nájdete riešenia k niektorým možno ťažším úlohám. A tentokrát prebieha aj veľká šikovničkárska súťaž o všelijaké krásne ceny. Súťaže o krásne ceny máme radi. Často venujeme vlastne obálky filmovým titulkám. A ako vyštudovaná filmárka sa celkom teším, lebo vždycky rada odporučím pekný film pre deti. Takže šikovníček teda nájdete aj na stránke www.sikovnicek online, na Facebooku, na Instagrame. A ešte vám ukážem tú vystrihovačku, o ktorej sme si rozprávali tuto v májovom čísle. To bol takýto motýlik, kde vlastne je celý vývoj toho motýlika. Čiže od vajíčok cez takúto huseničku hladnú, ktorá sa samozrejme neskôr zakuklí a potom z nej vznikne krásny motýl. Takže cez takúto malú hru, cez vystrihovačku sa vlastne opäť dieťatko môže
čo si nenápadne hrou naučiť. Snáď som vám teda ukázala náš šikovníček dostatočne. Snažíme sa v redakcii, aby sa deťom páčil, ale aj dospelákom, aby sa páčil. Aby sa zabavili na básničkách a úlohách, aby sa aj čosi malé dozvedeli. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Snáď sa aj k vám môže dostať takýto, alebo raz dostane náš šikovníček a že bude tešiť aj vás. Majte sa dobre, všetko dobre. Dovidenia.